Ahojte, moje meno je Marcel Rác a pôsobím v projekte ATN Frame a mojou funkciou je hrať na klavíri. Klavíri sa venujem už 6 rokov, aj keď som momentálne absolventom základnej umeleckej školy a som v druhom cykle 3. ročníku, čo znamená 7. ročník, keďže som robil kontračné skúšky a za 1 rok som spravil 2 ročníky. Za mojich 6 rokov hrania na klavíri som bol aj na mnohých súťažiach, ako napríklad jednou z nich bola súťaž v Brezne, to bola hra na 2 klavíroch a získali sme v celoslovenskej súťaži strieborné pásmo, čo si myslím, že bol celkom dobrý úspech. Hral som tam s jednou kamarátkou. Ďalej som hral napríklad na pódium mladých umelcov minulý rok, kde som získal zlaté pásmo, taktiež pódium mladých umelcov pre 2 klavíre, tam sme dostali bronzové pásmo a mnohé ďalšie súťaže. Za moju cestu sa mi stalo aj napríklad niečo, čomu sa hovorí vyhorenie, a to bolo príčinou toho, že vlastne moja učiteľka mi dávala každý deň mnoho hodín hrania na klavíri a ešte doma som musel hrať, takže som si povedal, že ma to už proste nebaví, ale aj tak som späť a vlastne stále robím to, čo ma baví. Čo očakávaš od projektu ATN Frame? Od projektu ATN Frame zatiaľ neočakávam veľa, pretože je to vlastne iba nové, ale po nejakých mesiacoch, možno týždňoch, no ale väčšinou mesiacoch, by to mohlo byť celkom fajný projekt, si myslím, že cez ktorý by sa dalo aj mnoho vecí získať, možno tam bude aj nejaký pád, ale tak to patrí ku všetkým. Teraz sa učím mnohé ďalšie skladby, ktoré by boli pre tento projekt vhodné a myslím, že to pôjde. Nepôjde to ako po masle, ale pôjde to. Čo ti chýba pri projekte ATN Frame? Tak určite mi chýba väčšie priestory, čož myslím, že chýba aj kameramanovi. A určite aj možno trošku lepší klavír, ale keďže sme tam, kde sme, takže si myslím, že to, čo máme, je dostatočujúce. Dostatočné. No, je to dostatočné, ale mohlo by to byť lepšie, ale zatiaľ si myslím, že to stačí. Možno, že keby sa ten projekt vyvinul viacej, tak by už to bolo také vážnejšie a bolo by toho určite viacej a lepšie by to bolo, a samozrejme aj by som nemal elektrický klavír, ale možno už nejaký riadny, ale to je momentálne zatiaľ ešte len otázka. Akú rolu hráš ATN Frame? Mojou rolou v projekte ATN Frame je hrať na klavíri, počúvať môjho kameramana a vlastne sedieť a hrať. To je jediné, čo je mojou úlohou. Zás ostatné vďačím kameramanovi a vlastne on aj strihá tie videá, takže celkovo mojou jedinou úlohou je iba hrať a učiť sa nové skladby. Čo chceš dosiahnuť s projektom ATN Frame? Dosiahnuť určite nejaké vlastne tie zhliadnutia, aby to videlo čo najviac ľudí. Možno si všimne, že sme celkom dobré duo a že nám to ide a vlastne tým pádom by sa nám zdvihli aj pozretia, aj odoberatelia, možno nejaké lajky sem tam a páčila by sa im tvorba nášho charakteru, ktorý do toho dávame, a celkovo ten kontrast, farby, tie skladby, melódie, že to vlastne všetko zapadá do seba a mohlo by sa nám to podariť. Tak ja ďakujem za účasť v tomto rozhovore, ešte sa k vám obrátim môj brat, lomeno môj kameraman, lomeno môj strihač, on je vlastne 90% tohto projektu, takže ja vám ďakujem za túto možnosť